Vítajte v druhej časti tripu po Srbsku. Dnes nás čaká najtechnickejší deň plný alternatív. Poďme na to. Takže to krásne ráno tu máme. Balíme, servisujeme a testujeme, či funguje mikrofón. Momentálne bez media modu, lebo tento dzindzík mi chrastí. A aby toho nebolo málo, tak okrem mikrofónu som aj kameru zle nastavil. Našťastie z tohto úseku mám video aj od Petra, tak si pomôžem jeho nahrávkami. A vydávame sa na cestu. Z hotela tranzitujeme po asfalte kúsok tam, kde sme skončili včera a napájame sa na trasu. Je parádne počasie, ale zima. Ty som ty snídal, hej? No tak... Tak ešte paštíku vytáhne, ne? Že by sme si dali nášup. Nikto učený z neba nespadol. Nepodarená otočka. Od spojky. Jak to je, kurva? Prvá alternatíva fajne testuje naše enduro zručnosti. Toto není akože teď. Toto sme jezdili kdysi, že si jel do Rumunska jenom na ostré, hej. Pokračovanie alternatívy je také pomalé a technické, že aj moja zle nastavená kamera na krátky moment poslúži. Ty pičo! Hej, co tam děláš? Kurva! Ty pičo. Tak včera na ráno máš také dobré zamrdání, vole. Jako... Toto, ale toto je iný level. Tu už je to dobré. Ako je to zarastené, ale pohoda. Hej, ten typek je úplne šílený. Henten. Pohoda, vidíš. Sa bál. Po fajnej alternatívke sa napájame na chvíľu na asfaltový deň. To nám dlho nevydrží a hľadáme si ďalšiu alternatívku. Budem trochu predbiehať, ale táto nebola z tých najúspešnejších, ale aj to k tomu patrí. Pilka. Ale ja projedu a pak ti to podržím. Projedeš? Yes. Jo. Tak vidíme se dole. Dobrý, stačí. Gracias. Ideme dole. No. Doleva. Tak tam se napojíme. Napojíme. Ani doprava to nejde? Víš to jistě?
Každý aplikuje vlastnú otáčaciu techniku. A co chceme dělat? To nešlo. Takže znova po potujku a hýbaj naspäť. Asfalt nás viedol dolu k parádnemu jazeru Zaovinsko. Peťo mi tu vraví, že počítal, že tu zostaneme na noc prvý deň. První den. A máme tretí. No. Nevyšlo úplne. Pri jazierku dávame nejaké občerstvenie a fičíme ďalej. Ja si myslím, že som... A hento je asi objazd. Dobre, ja to zoberiem s krátkou. Chvíľu pokračujeme bežnou tetovou s vážnicou, ale ďalšia alternatíva na seba nenechá dlho čakať. Zo začiatku máme viac takýchto podliezačiek. Táto má niečo proti môjmu štítu. Dobre. Mŕtve tie stromy. Popadaných vecí je tu kopec, musíme to obchádzať, ale tie objazdy sú super. Tu nám trasa začína znova fajne stúpať, ale nerobím si ilúzie, že by to bolo na videu vidno. Chodím. Ty vole. Vidíme. A cítiť to. Jo, Ten hej, sladký, on- to bylo sladké normálně, sladký, taky divný, no. A to mi vlezlo do helmy, že, ze spodku, víš, jako, Tá para. no, ta para, no. Takže jsem vystříknul. Aspoň jeden výstřík za výlet. No. No, ale jako jsou paníčko pěkné, jako jde to vidět, doufám. Že to je jako fakt na základě rad tady od Roba jsem si koupil 360 a on si koupil takové super špuntíky a dělá, že umí jezdit, ale mu to jede samo, že? Kým sa chladí motorka, tak z dlhej chvíle aspoň čo si fotíme. Dve fotky a pritom úplne rôzna perspektíva. Si dobrý? Možno máme problém, Mišinka. Krásně. Takže to tam aj tak drželo, jako. Aj. Eto. Aj. Benzín. Aj.
Jo, dobré, jak pro koho, hej. Já mě to teprve čeká, že? Peťovi tu pomáham prejsť jeden krátky úsek. Krása. Ide, necháme to ochladnúť. To. Potom ale nasadol a zvládol to čistejšie ako ja. Tu som mal ten crash, ktorý ste videli pred chvíľkou z Peťovej kamery. Tu rozprávam niečo v štýle, aká je tá 500 famózna. Že je skoro neuveriteľné, že aj s naloženou motorkou sa dajú stále takéto veci prejsť. Z vrcholu pokračujeme skutočne famóznym single trackom. Hlavne, že máš málo vec. Tu popravde ani sám netuším, o čom bola tá konverzácia v komunikátore. Máme ísť doprava dolu, že? Nie? A tam si vidím. Lebo tu sú cesty sem. Dosť dlho sa po hrebení predierame popadanými stromami, ale je to paráda. Toto bude ten padák, hej? Ten brutálny. Takže opatrné. Ja som v ekorežime, ty už vlastne tiež. No, tu keď budú popadané stromy, tak máme problém. A nezbývá nic jiného, než dát doprava. Jo. Já už jsem piči, že? Aj si. To otočíš pekne takto doprava, kúkaj. Ukážka otáčania naloženého EXC v stiesnených podmienkach. Tu už dáme, tak povede. Originál. Touto, že? Sem. Zo šup už miestami celkom veselý. Tak, poďme druhú vyriešiť. Idem preč s motorkou? Dobre. Tenderkový terén. No, tak dúfajme, že to tu niekde nebude nejako kardinálne zajebané, lebo cez to ísť naspäť. Tak přesně to, co tomu patří. Tak. Takovou cestičku si vymyslet, najít si, je něco úžasného na to, že tu si jako na návštěvě. Samozrejme na kamere to bude vyzerať, že to je rovinka. Singlač parádne klesá lesom a je to bomba. Krása. A tu je to prerezané normálne. Pičo, dobre. A tu je drážka hore. Chodia. Noci.
Ďalej svištíme dolu nejakými rýchlymi šotolinkami. Miestami je kúsok asfaltu. A to nemohlo skončiť inak ako odbočením na alternatívu. Táto nás už len príjemne zviedla dolu do civilizácie. Profil, obchodíku nákupiny, máme zásoby, všetkého možnosť. To malebná dedinka, Mokrá Dvora, alebo niečo také. Po nákupe ešte nejaké jedlo a fičíme zase do hôr. Myslím, že v tomto úseku ideme znova po oficiálnom tete. Po šotolinke s rôznou kvalitou stúpame vysoko do hôr. Hľadaj, čo tu je. Tuto. Hore na hrebení sa ale znova otvorí a vítajú nás znova parádne scenérie. Ty vole. Také chaloupky. Čo ti pere? To je Hej, jak namalované. no? Trasa po hrebení je miestami znova trochu technickejšia, ale len tak akurát. Doprava. Miestami je ciest viac a naša stopa nie je úplne očičujná. Tu znova vychvaľujem 500, ako parádne sa s ňou idú takéto pomalé technické úseky. Proste zamilovaný. Kúsoček takého technickejšieho zjazdu. Priznám sa, že tu ani neviem presne, či ideme po tete, alebo ideme po alternatíve. Účel tejto stavby sme neodhalili. Tajný typ, že ide o nejaký vojenský objekt. Po fajnom hrebeňovom jazdení sme sa znova napojili na nejakú zvážnicu, ale pre zmenu to nebolo vôbec zlé. Tu na pozadí znova chválim 500. Neviem, čo ma to tak zobralo dnes. Nakoniec po asfalte zbehneme z hôr a začína trochu civilizovanejšia oblasť.
V kopcoch tu križujeme nespočet malebných osád. Otvorené priestranstvá, výhľady, parádne jazdenie. Taká železnička. Ty kokos, to je bomba. Pomaly sa schýľuje k večeru a riešime, kde na noc zložiť hlavu. A tento problém je v zápäti vyriešený parádnym miestom priamo po trase. Dámy a páni, našli sme si miesto na noc. Behold, rovinka, trávička, tak už iba pivo nám chýba. Ešte aj motorka, jak sa tu krásne na tom slniečku, toto proste, jak na výstavke. Kúkaj. No ale nebudeme si klamať, to pivo fakt chýbalo. Ďalší deň pokračujeme po Tete a nemáme moc nachystaných alternatív. Tento deň, hoci sme sa snažili, nebol z tých jazdne najlepších. Startovacie procedúrky hotové. Let's go. Nenechali sme to nič, hľadám. Trasa nás ťahá dolu hneď miestami celkom ostrým klesaním. Pri tejto pasáži popri železničke sa nemôžem ubraniť spomienkam na BAM, ktorý som absolvoval v roku 2019. Potom pokračujeme celkom pekným údolím. Bohužiaľ sa jedná asi o highlight dňa. Aj povrch miestami hravejší, pomalší. Netrvá ale dlho a napájame sa na kvalitnú rýchlu cestu a v tomto duchu trasa pokračuje skoro celý deň. Ale okolie je parádne, počasie tiež, takže vlastne fajn. Ďalej klesáme po Zvážnici k známemu Manastieru. Výhľady sú fajn, ale cesta je celkom nuda. Tento brodík sa tiež objavuje vo videách zo srbského Tetu, ale teraz je voda nízka, priezračná, takže bez problémov. Pokračujeme rýchlymi šotolinami a niekoľkými spestreniami a nejakým tankovaním na mesto Priboj. Tak, dámy a páni, alternatívna trasa. Ideme pešo. No, pozri. Vypadol? Kde si už? Hulvád 1! OK. No vidíš, alternatívy. Presne ako to má byť. Á, kurva, škody. Aj pačku.
Fakt? Ty pičo. Jesus, tak to si musel dobre šľahnuť. Jasné. V meste Príboje sme si našli také typické balkánske ubytko. Bohužiaľ moje dokumentačné schopnosti tento deň značne ochladli, takže nejak nič viac moc nemám. Takže dneska máme takýto oddych tuto. Čas máme 4 hodiny či toľko, takže pohoda. Potom prebehol už len nákup piva, ktoré nám tak chýbalo minulý večer a počkali sme tretieho člena výpravy, ktorý sa ku nám pripája. Ale o tom zase v ďalšej časti. Čaute.